Ale len ho varujeme. Varujeme? Keď cigán zistí to, máš mŕtvú osu. Čo? No, mŕtvú osu komára, alebo dáco, co uštipne. Vyžírám, že nosím po vreckách mŕtve osy. Tá doma snáď má každý mŕtve osy, nie? Mám na okne dajaké keksiky. Tam budú isto muchy. Muchy bavia? Bavia, jakže nie. Boha, také fajné keksiky a to tie muchy na to seru. Mucha, co sere, je ideálna pre vudu. Ľubo, nerozumíš. Vyjadrujem sa metaforicky, žiadne muchy tu nie sú. Dobre, no. Ľubo. Trímaj, nefunguje. Daj tu. Ha! To nebola mucha. Dachto tam vytral sopeľ. Joj. Fuj. Dachto. Neznám asi Iveta. Iveta? Hej. Chycím ju s hraničkom. Ľubo. Nedýchaj. Mám ju. Mám ju. Asi mám dve. Podaj mi toho chleba. Väčšieho. Väčší chceš? Hej. Pomaly. Hej. Pomaličky. Yes. Máš ju? Hej. Štý. Boha, ušlo! Ule celý. Dva muchy z jednu ránu. Telový napalm nemali šancu, svine. Hej, bytostiam, ktoré pracujú s magií, už nenadáva. Máš kolbasu? Je kompatibilná s dadovú? Ľubo. A špendlík? To mám na štrikovanie. Mal som to v base ako rekvalifikáciu, no. Ale pekné.